Kroniky bývajú a napokon aj sú prostým záznamom o skutkoch v čase. Čo zaváži viac? Čas sám alebo skutok, teda konanie a jeho výsledok? O tom predsa žiadne kroniky nehovoria, nehodnotia. Len ponúkajú zápisy, fakty a svedectvá. Dávnejšie túto úlohu plnili hrubé folianty a v koži viazané knihy. Dnes zodpovednosť za spoľahlivé svedectvo o skutkoch v čase majú moderné médiá. Poďte teda a pozerajte s nami Mikulášskú kroniku. Poliaci, Česi, Rusi, ale aj Maďari, Holanďani a Bielorusi či Lotyši, už sme si tak nejako zvykli, že ich tu vidíme takmer stále a najviac v zime. Niektorí niekedy aj frfleme, že už sú tu zas. No keď sa nad tým zamyslíme lepšie, zistíme, že práve oni dovolia dýchať jednému z najvýznamnejších hospodárskych odvetví v Liptove. Áno, je to cestovný ruch. A táto časť Mikulášskej kroniky sa pokúsi zachytiť jeho najdôležitejšie míľniky za ostatné 4 roky. Mesto Liptovský Mikuláš iniciovalo vytvorenie klástra Liptov, marketingovej centrály destinácie Liptov. Cieľom klástra Liptov je vybudovať z Liptova turisticky rozpoznateľnú destináciu cestovného ruchu. Klaster vytvoril marketingovú značku regiónu Liptov a realizuje jej marketingovú podporu na domácom i zahraničných trhoch. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že agenda turizmu je pre mesto ako také nezaujímavá. Mesto Liptovský Mikuláš je ale špecifické tým, že my ho nazývame a mnohí to akceptujú hlavné mesto turizmu na Slovensku a myslím, že nie sme ďaleko od pravdy. Preto bola pre nás otázka založenia klástra Liptov, združenia cestovného ruchu veľmi prioritnou a som rád, že už viac než 2 roky úspešne funguje na slovenskom trhu a úspešne propaguje región Liptov rôznymi produktami. Je to jedinečná iniciatíva, ktorá je prvou na Slovensku a zatiaľ jedinou takouto organizovanou záležitosťou, do ktorej vstúpili mesta a aj podnikateľské subjekty. V tomto roku napríklad už po veľkej príprave kláster získal viac než 550 000 eur na rôzne propagačné akcie, aby sme naplnili ten cieľ, to znamená zvýšiť návštevnosť minimálne o 100%. Ja som rád, že kláster Liptov preukazuje svoju životaschopnosť aj tým, že sa v posledných mesiacoch prihlásili za člena klástra viaceré obce, významné obce, ako je Bešeňová, Smrečany, Demenová a mohol by sa menovať všetkých 13, ale asi nie je taký priestor. To znamená, že aj naďalej budem predpokladať, že sa postupne zjednotia všetky pozitívne sily v Liptove, aby sme náš krásny región vedeli dobre predať a aby sme priniesli prácu a dobrú životnú úroveň našim poskytovateľom služieb, našim občanom v Liptovskom Mikuláši, ale aj v celom Liptove. My sme ako Združenie aktívneho cestovného ruchu Liptovská Mara cítili už skôr potrebu združovať sa a podieľať sa na aktívnom cestovnom ruchu v regióne Liptov a vyvíjali sme tlak na obec, aby vstúpila do klástra Liptov vzhľadom na to, že tá potreba združovať sa tu bola už dávnejšie, ale nikto to nedotiahol do zdárneho konca. Kláster Liptov ponúkol variantu, kde veľké podniky za spolupráci miest vyvíjajú aktivitu spoločnú smerom k zákazníkovi, ktorý prichádza na Liptov, k jeho usmerneniu. Je tu komunikácia medzi jednotlivými subjektami, malými, veľkými, je na dobrej ceste vyvíjať túto spoluprácu ďalej k spokojnosti zákazníka. Nás teší na tom to, že je tu jednotná politika, ktorú si dohodneme vždy pred sezónou, vieme, čo zákazníkovi môžeme ponúknuť, vieme, ako sa k nemu správať, ako mu pomôcť. Kláster Liptov uviedol na trh 2 nové produkty, regionálnu kartu Liptov a centrálny rezervačný systém. Sú to produkty, ktoré sú veľmi účinné a využívajú ich aj v destináciách cestovného ruchu v zahraničí. Prvý z nich je Liptovská regionálna karta, ktorá už toto leto dokázala obhospodáriť až 9000 klientov, čo znamená veľký úspech. Karta je obľúbená nielen u turistov, čo je podstatné, ale aj u poskytovateľov služieb, pretože umožňuje každému poskytovateľovi služieb, každému ubytovateľovi poskytnúť ubytovací balík, ktorý je taký žiadaný. Druhým produktom, ktorý bol rozvinutý na Liptove s podporou klástra Liptov, je centrálny rezervačný systém, ktorý umožňuje rezerváciu online ubytovania z pokoja svojej obývačky, tak ako je to zvykom
v iných konkurenčných destináciách a zároveň spoločne s Liptovskou regionálnou kartou podporuje boj proti čiernym ubytovateľom. Čiže ten, kto je legálny ubytovateľ, platí dane a poplatky z ubytovania, môže využívať tieto systémy a môže ponúknuť svojim ubytovaným viac ako ten, ktorý poplatky neplatí. To, že aktivita spojiť svoje sily na Liptove sa vypláca, hovorí už aj štatistika za prvý polrok roku 2010, kde môžeme povedať, že v regióne Liptov došlo k nárastu počtu prenocovaní za prvý polrok v porovnaní napríklad s Slovenskom, Prešovským samosprávnym krajom alebo Vysokými Tatrami, kde zaznamenali ešte stále pokles z dôvodov krízy. Takže nie je to len pocit, že na Liptove sa nám darí spoločne dosiahnuť viac, ale je to skutočne aj výsledok, ktorý je potvrdený štatistickými ukazovateľmi a turistov na Liptove pribúda. Liptov karta zavádza tzv. Jednotný systém tých zliav. S tým je spojený aj druhý bod, taký veľmi dôležitý, a to je, že zľavy vlastne môžu využívať najmä klienti oficiálnych ubytovateľov, kde vlastne dokážeme balíkovať túto kartu spolu s ubytovaním. Tým klient vlastne reaguje veľmi pozitívne, najmä na poskytnuté zľavy v regióne. Karta je takým profesionálnym riešením, vlastne klient sa pohybuje v regióne, využíva zľavy, má k tomu vystavenú brožúru, ktorá je v 3 jazykoch, vlastne s mapami, s otváracími hodinami. A taký najdôležitejší bod pre tých ubytovateľov je vlastne klient predĺžuje pobyt, dokážeme predať vlastne týždňové a po prípade viacdňové pobyty a slúži najmä ako vernostná karta, kde klient sa vlastne vracia do regiónu a do toho daného ubytovacieho zariadenia. Okolie Liptovského Mikuláša je pre návštevníkov plné lákadiel, no samotné mesto takisto nezaostáva. Vedenie mesta sa snaží zabezpečovať trvalý rozvoj mestského cestovného ruchu budovaním atraktívnych turistických ponúk a zabezpečovaním ich propagácie. Pre informačné centrum ako mestskú príspevkovú organizáciu je v rámci regiónu prioritou podpora mestského cestovného ruchu. Snažíme sa návštevníkovi ukázať mesto ako atraktívne z hľadiska cestovného ruchu, ako mesto jedinečné v rámci regiónu Liptov, ktoré má svoj osobitý charakter a predostrieť mu čo najviac možností na to, aby vedel aktívne a príjemne stráviť práve v meste čas. K tomuto smerujú aj naše aktivity. Je to jednak samotná práca so zákazníkom v informačnom centre, kde ročne vybavíme požiadavky približne 100 000 klientov. Ďalej sú to aktivity v oblasti propagácie. Ročne vydávame približne 50 000 propagačných materiálov. V poslednej dobe to bolo 7 nových propagačných materiálov s aktuálnou skladbou informácií v novom dizajne. A jedným z nich bola aj knižná publikácia, vlastne turistický sprievodca BDK Liptovský Mikuláš a okolie. Ďalšou takou aktivitou je inovácia mestskej web stránky, kde sme z hľadiska turizmu prezentujeme podnikateľské subjekty v meste, produkty a kultúrne a športové akcie, ktoré sa v meste poriadajú. V minulom roku sme začali prevádzkovať pravidelnú sprievodcovskú službu v meste pod názvom Spoznajte mesto so sprievodcom. Aktuálne prevádzkujeme 2 témy, ktoré hovoria o histórii a súčasnosti mesta. V spolupráci s klastrom Liptov prezentujeme mesto v rámci regiónu alebo ako súčasť regiónu na výstavách cestovného ruchu v rámci internetových prezentácií a takisto propagačných materiálov. Tak ako mestský organizmus, tak aj cestovný ruch potrebuje na fungovanie infraštruktúru. Mesto pripravilo na jej zlepšenie investičné projekty, ktoré sú pripravované na financovanie z eurofondov. Jedným z projektov, ktoré začalo mesto pripravovať už v roku 2007, bol projekt Ekotrasa pre cyklistov a peších, ktorá mala viesť po trase Ilanovo-Ploštín, Vodice-Demenová, pričom jej cieľom bolo dobudovať sieť existujúcich cestných, ale tiež cestpolných trás pre cyklistov a peších a zámerom bolo zokruhovať existujúcu vlastne sieť cyklistických trás prostredníctvom informačných a navigačných tabul, spropagovať atraktivitu územia nielen pre občanov mesta, ale aj pre turistov. Ďalším projektom bol informačný a navigačný systém mesta, kde prostredníctvom tabul a navigačných panelov sme chceli sprístupniť v prehľadnej forme informácie v rôznych jazykových mutáciách nielen pre návštevníkov, ale aj občanov mesta.
Mesto zaradilo do programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja realizáciu investičného zámeru, rekonštrukciu informačného centra v centre mesta Liptovský Mikuláš a zároveň si dalo za cieľ dobudovať informačné centra na vstupe do mesta, a to konkrétne pri akvaparku Tatralandia a tiež pri vstupe z Demenovskej doliny. Na uvedené projekty mesto plánovalo využiť prostriedky regionálneho operačného programu, kde v rámci opatrenia infraštruktúra cestovného ruchu boli vyčlenené prostriedky, ktoré mali byť zúročené v rámci výziev. Pre jednotlivé žiadosti sme pripravili projektové dokumentácie, no vzhľadom na skutočnosť, že z ministerstva niekdajšieho výstavby sme obdržali informáciu, že sa plánuje tieto prostriedky realokovať do iných operačných programov, bude zrejme snahou mesta zúročiť tieto projekty a vyfinancovať ich etapovite z vlastných zdrojov.